Je tu ďalší diel série Japonský zetín. Som v kapitole Hiragana 2. Te. Ri. Ri. Tu máme mu. L. No. No. Ja. Ja. Ri. Ri. Su. Su. Ski je ako? To U tam nie je počuť. Počujem ako keby lyže po anglicky. Ski. Toto je ke. Ke. Ja. Ja. Ši. Si. Te. Te. Teriyaki. Teriyaki. To je spôsob prípravy jedla. Nejaké sojové omačke. Najčastejšie sa takto pripravujú ryby. Sushi. Sushi. Ke. Ke. No. No. Ru. Ru. Su. Su. Mu. Mu. Ri. Ri. Tento raz ja. Ja. Te. Te. A su. Su. Mu. Mu. A su. Su. Ja. Ja. Ri. Ri. A posledné. Te. Te. Perfektne.